Radiohead Awards. Radio Hlavy 2016. Počujeme sa. Dobrý deň, stará tržnica. Ako sa máte? Uej, počkajte, ste mi neodpovedali. Ako sa máte? Áno, traja kričia, že dobre, ostatní to nejak dajú. Vítajte. Dámy a páni, toto je Tomáš Hudák, môj dnešný kolega. A toto je Juraj Šoko Tabaček. My sme tzv. Backstage boys. Toto je backstage, ktorom dnes večer budeme sa baviť s kapelami, ktoré vyhrali nejakú cenu. Čiže väčšinou sa do backstage chcú dostať fanúšikovia, ale dnes to bude naopak, pretože byť tu znamená, že odnášam si sošku. Áno, všetci, ktorí niečo vyhrajú a niečo znamenajú, teda majú svoju cenu, nám ju prídu ukázať alebo minimálne sa o nej porozprávať. To sa bude diať tu hore, budeme vtipní, teda to sa dá spoznať podľa toho, že sa budete smiať, na čo vás vyzývam. A dámy a páni, nezabudnite, že toto je Radiohead Awards 2016! RTVS uvádza hudobné ceny Rádia FM a Rádia Devín. Radiohead Awards. Rádio Hlavy 2016. Dámy a páni, na pódium prichádza moderátor večera Martin Staňo. Dobrý večer, no ďakujem veľmi pekne, ale vás tu je a to je fajn. No, ja ako moderátor by som sa teraz mal tak tváriť nezainteresovane, veľmi nezúčastnene, ležérne. Je to tak moderné, je to tak cool a všetko je vlastne v poriadku a ide tak, ako má. No to je síce pravda, ale teda hneď sa vám zdôverím takto na úvod. Pre mňa je toto veľmi dôležitý večer a je to večer, ktorý mám veľmi rád. A je to z niekoľkých dôvodov. Prvým je aj tento úvod. Dámy a páni, prichádza moderátor. Bežne ma víta pani upratovačka o 17:30 pred ranným vysielaním. A teda nemáme to ešte takto nacvičené. No a ten druhý dôvod, a uznávam, ten je asi trošku dôležitejší. No, toto je najdôležitejší večer v roku pre Rádio FM. A je to preto, že sa tu stretávame my kolegovia z Rádia FM. Čaute. Stretávame sa s kolegami z Rádia Devín, stretávame sa s vami, našimi poslucháčmi, a vy ste takí nejakí usmiatí, milí, ste naladení odovzdávať, odmeňovať slovenských muzikantov a stretávame sa aj s nimi. Dnes nám dokonca budú hrať celý večer naživo. A vyzerá to tak dohromady, že máme radi hudbu a to je veľmi dobrý pocit, v ktorom sa dnes večer stretávame. No a keď hovorím o tých muzikantoch, tak dnes je stará tržnica naozaj plná tých, ktorí robili v roku 2016 hudbu, ktorí sa tešili z toho pocitu, že vznikne dobrá skladba, nedaj Bože pesnička. A všetci títo, o ktorých si dokonca vy poslucháči a hostia myslíte, že to robia najlepšie, tí sedia na balkóne, ktorý je po pravej strane. A ja vás poprosím, otočte sa, oni na vás vidia, otočte sa doprava, smerom k tomu balkónu a venujte im jeden veľký potlesk. Mnohí ho počujú dnes večer posledný krát, takže snáď si ho užili. Niektorým ešte budeme tlieskať, niektorým možno aj viackrát, necháme sa prekvapiť, ako to dnes večer dopadne. Každopádne ceny odovzdáme. Vítajte vy, ktorí ste prišli do tržnice. Vítajte vy, ktorí počúvate Rádio FM a Rádio Devín. Vy, ktorí nás sledujete v livestreame na radiohlavy.sk. Bežne to nerobíme, ale dnes odporúčame kliknúť si na internet, pretože dnes sa oplatí sledovať s obrazom. Aj sme pekne oblečení, ja mám taký pyžamový vrch, poďte to skontrolovať. Bliká to tu a bude to pekný večer. Vy, ktorí nás zachytávate s rádiohlavami prvýkrát, tak by ste mali vedieť, že tento večer organizujú médiá, ktorým záleží na hudbe. A ukážeme vám, aká pestrá a farebná je slovenská hudobná scéna. Poďme na to, večer je pred nami dlhý a ako vždy, je to už tradícia, večer otvára kapela, ktorá hrala na konci predchádzajúceho ročníka, kapela, ktorá získala cenu za album roka od vás poslucháčov za album roka 2015. A sú tu Čikiliki tu a dobrý večer. Thank you.
spoja. Babky v ríku, ale čo ja? Babky, ty sa v ríku spoja. Babky v ríku, ale čo ja? Ešte uvidíte Katarziu, Billy Barman, jedinečné vystúpenie B-Komplex a Inca či Katarínu Málikovú. A už o chvíľu spoznáme víťazov kategórií Objav a debut roka. A teraz už moderátor večera, Martin Staňo. Stretávame sa takto už 9-krát. Už to tak vyzerá, že Radiohead Awards sú podujatie s tradíciou. Odovzdali sme doteraz 71 ocenení, množstvo mimoriadnych cien. Dnes večer pridáme do tohto spektra ďalších 15 cien a dve mimoriadne. A o niektorých ste rozhodovali vy, poslucháči, o niektorých rozhodovali odborné poroty, mám na mysli žánrové ceny, aj niektoré mimoriadne. No a dnes večer poznáme mená víťazov. Začíname, a asi to aj má logiku, pravidelne nováčikovskými kategóriami. A ideme hneď spoznať meno víťaza v kategórii Objav roka. Prezradia vám ho Katarzia a Samo Štefanec z Balb. Katarzia má za sebou naozaj úspešný rok 2016 a dnes večer vystúpi naživo už o niekoľko minút, no a Samo spoločne so sestrou Jankou zvíťazili ako Balb v tejto kategórii Objav roka minulý rok. Nech sa páči. Dobrý večer. Pekný večer vám prajeme. My by sme teda chceli odovzdať Objav roka a najskôr si asi pozrieme, že komu. Nominovaní sú Radiohead Awards. Rádio Hlavy 2016. V kategórii Objav roka 2016 sú nominovaní Dave Brannigan, Chris Ellis, giving up on you, my nightmare, I'm giving up on your heart. Ľudové mladistvá, Mio Desopsia, Once upon a time, there was matter without time. The Kovalchiks. My sme sa naozaj ešte so Samom nepozreli na to, že kto tam je. Tak sa pozri prvý. Tak cenu vyhráva. No tak kto iný? Cenu v kategórii debut roka 2016 získava Katarína Máliková za album Pustvo pol. Gratulujeme a ja by som chcela odovzdať ešte okrem ceny aj ďalšiu super cenu. Ale Katarína by mohla prísť k nám. Dámy a páni, naozaj
toto sme neplánovali. Katka, kdeže by si ty vyhrala kategóriu Objav roka? To nie je správna obálka. A ono to tak vyzerá, že trapas ako tie Oscary, ale toto sa stalo naozaj. A vy tiež neviete čítať. Veľký potlesk pre Katku Málikovú. Tak mne to nedošlo, lebo ja už sa teším na koncert. Sorry. Bude to teraz asi záhadné, či sa Katka ešte objaví dnes večer a či si preberie nejakú cenu. Kto vie? Podľa mňa určite áno. Odkiaľ sa zobrala tá obálka? Moja chyba, pardon. Tak nie je to úplne tvoja chyba. Prepačte, len, ale... Tak sa to riešilo aj na tých Oscaroch, že prečo to nepriznali, že tam majú zlú obálku a tak toto vždy dopadne, hej? To je ten stres. Ale to sa stalo aj na Oscaroch, takže to je vlastne určite vymyslené na schvál. Ale ja by som ešte chcela povedať, že ja tu mám ešte také super prekvapko, ktoré všetky kapely poznajú, že je to na nezaplatenie a to je od Citroenu auto na turné, takže... A poďme, zaslúži si to potlesk určite, už niekto sa ozval. A skúsme teda odovzdať správnu cenu, hej? Ja mám tú dobrú obálku, kde je napísané Objav roka. A nech sa páči, no. Tak... Samo povedz ty. OK, skúsim. Objav roka 2016 získavajú ľudové mladistva. To je neuveriteľné. Kapela, ktorá bola v nomináciách. Gratulujeme. Priatelia, gratulujeme Kataríne Málikovej, že vyhrala aj Objav roka. Akože určite sa bojíme toho, že keby bola aj v tejto kategórii, tak to vyhrá. My sme sa trošku opustili a sme nevedeli, že tak skoro bude Objav roka, takže... Chcel by som zaďakovať mojim rodičom, to robia všetci, aj na autovi, aj barzde. Nebolo to dohodnuté. Priatelia, ďakujeme za túto cenu, je to... Ja vôbec neviem, čo mám hovoriť. Ďakujeme Adele Banašovej, že nás tlačí všade. Veľmi dôležité povedať, tlačí nás všade a keby chcel niekto povedať aj iný z tejto kapely, nie. Priatelia, ľudové mladistva budú do dvoch týždňov vyjde nová skladba. Ďakujeme vám, Objav roka ľudové mladistva. Ďakujeme. Ďakujeme. Backstage s Tomášom Hudákom a Jurajom Tabačkom. Takže ľudové mladistvá, to je to kľúčové slovo, ktoré sme chceli počuť. Počuli sme trošku iné, ale to nám nevadí, pretože je to celkom dobrá zámienka na to, aby sme sa s nimi porozprávali. V tomto momente všetci aj mladistvia, aj ľudoví prichádzajú hore. Nie som si úplne istý, ako budeme viesť tento rozhovor. Ale máme tu každopádne Objav roka 2016. No poď sem, Objav, ahoj. Ako ahoj, sa máš? Ahoj. Tuto sa postav a povedz mi, ako sa máš? Ja som mal s tebou dohodu, takže pamätá si ma, nie s Čarčou. Prepáčte, máme tu nejaký lokálny biznis. Počkaj, to vynechajme teraz, potom si všetko povieme. Prosím ťa. Počul si to? Počul si ľudové mladistva? Počul som ľudové mladistva, počul som to. Neviem to dostať, aj skladbu. Ktorú? Ktorú skladbu si? Takú tú žltú, čo má na obale oné, modrého koníka. Super. Priatelia, ďakujeme, keďže Šoko Tabáček vôbec nevie, čo sú ľudové mladistva. Prial by som všetkým, aby si ľudové mladistva vypočuli tak, ako si to zajtra spraví Juraj Šoko Tabáček, keďže sa momentálne hanbí. Presne tak, zajtra si to spravím takto, takže dámy a páni, v tomto momente ďakujeme veľmi pekne a všetko dobré. Ľudové mladistva, Objav roka. Blahoželám ešte raz. Veľký potlesk a my vraciame slovo naspäť Martinovi Staňovi. No tak sme začali, no. Ale s týmto objavom je problém každý rok. Minulý rok nám zabudli odovzdávajúci spustiť nominačný jingle. Tohto roku vybrali niekoho z tých, ktorí neboli nominovaní v kategórii. Fajn. No, rok 2016, ten bol pre slovenskú hudobnú scénu celkom dobrý.
Podarilo sa nahrať mnoho pesničiek, je v dnešnej dobe o mnoho jednoduchšie nahrávať hudbu, ako to bolo kedysi. Okrem toho funguje internet a je celkom ľahké dostať hudbu k poslucháčom. A máme v rádiách nastavené kvóty. Minulý rok to bolo 30%, tento rok 35%. Zdá sa teda, že naozaj nič nemôže brániť slovenským umelcom, aby sa im darilo. A my sme si povedali tento rok na Rádiohlavách, že vám dáme, vám muzikanti, aj niekoľko rád, veľmi praktických, ako to urobiť, aby ste boli tí najúspešnejší, aby ste odchádzali scenami, aby ste mali čo najviac fanúšikov. No a ja som sa pýtal aj niekoľkých grafických dizajnérov a fotografov, pretože čo si budeme hovoriť, samozrejme ide o talent, ale ide aj o to, ako sa vizuálne v tejto digitálnej dobe dokážete predať, ako donútite potenciálnych fanúšikov, aby si klikli vôbec na odkaz s vašou muzikou. A ja som dostal niekoľko odpovedí, ktoré by vám mohli pomôcť zvládnuť vizuál čo najlepšie. No a tu prichádzajú niektoré z nich. Ja vám ich vysvetlím na veľmi konkrétnych príkladoch, na fotografiách, ktorými sa prezentovali kapely nominované v kategórii debut roka. Prvá z nich je kapela By Her Sugar. A toto je jedna z fotografií, ktorými sa prezentovali minulý rok. A prvá rada od fotografov znie, v jednoduchosti je krása. Ja viem, no nie je to teda akože bohviaká rada, ale ďakujeme aj za ňu. A snažili sme sa urobiť aj také modelové fotografie, ako to urobiť správne. A v prípade By Her Sugar by sme poradili toto. Tá jednoduchosť tam je, to musíte uznať. Krása ťažšie a za mňa ešte jedna drobná rada. Nesnažte sa vyzerať ako idiot, bude to lepšie. Druhou nominovanou v kategórii debut roka je Barbara Bloom. A pri nej sa o kráse naozaj dá hovoriť. Je krásna, snívá. Ďalšia rada ale znie, Barbara, možno práve pre teba, naznačte príbeh, vyvolajte napätie. Aj táto fotografia sa dá posunúť týmto smerom. Pozrite sa. Iste cítite, že to má väčší cvenk takto, že? Je to acylpirín, keby ste mali nejaké obavy, že to nedopadlo dobre. Treťou nominovanou je kapela Genius Loci. Pozrime sa aj na ich vizuál, ale zbehneme si ich veľmi rýchlo. Vidíte tam tie trojuholníky. Okrem toho majú chybu už v názve kapely. Nám píšu poslucháči, prečo to nevieme správne vysloviť, prečo hovoríme Genius Loci. Tu naozaj nepomôžu nejaké dizajnerské rady. Poďme rovno ďalej ku kapele Fúzi Múzi. A ďalšia rada, ktorú som dostal, znie upriamte na detail. A toto dobre vidíte, že to Fúzi Múzi zvládli perfektne, je tam ten prst na čele. Ťažko však ale odčítať, čo to presne znamená, čo tým chcú povedať. Ten príbeh, hej, to vyvolávanie napätia. Skúsime poradiť aj vám, Fúzi Múzi. Čo takto? Je tam určite, hej, zas nejaký posun. No a na záver, v tejto kategórii je nominovaná aj Katarína Máliková a táto zvládla úplne perfektne, tá ide na tej vlne tých ľudových tradícií, ľudových motívov a to naozaj funguje, zem spieva, milujeme Slovensko. Ale pozor, ďalšia rada, choďte priamo k podstate. A Katka, ak ľudové motívy, neboj sa toho, takto. Zhrňme si to, v jednoduchosti je krása, naznačte príbeh, upriamte na detail, choďte k podstate a ľudový motív, to musí fungovať a my sme našli na hudobnej scéne jeden taký vzorový príklad umelca, ktorý toto všetko zvládol perfektne. Tohto si berte ako vzor. Potlesk pre všetkých fotografov, dizajnérov, grafikov, ktorí pomáhajú slovenskej hudobnej scéne. A poďme rovno zistiť, kto si odniesie cenu za debut roka. Je to záhadné, že? Cenu v kategórii debut roka odovzdajú Marek Rakovický a L+. Marek Rakovický a L+, aj keď na to nevyzerajú, sú takisto debutanti. Mareka poznáte z kapely Lavagans, len minulý rok priniesol svoj solový album a L+ tiež po 15 rokoch. A pred pár dňami debutovaná nahrávka. Nech sa páči, páni. Ďakujeme, dobrý večer. My sme v podstate jedna pre nás veľká česť odovzdať cenu za debut roka, aj keď nám ju Katka trošku okorenila. Pozrieme si nominácie. Radiohead Awards.
Rádiohlavy 2016. V kategórii Debut roka 2016 sú nominovaní Barbora Bloom 15/7. Kráčam tichou ulicou, zisťujem o sebe zvlášť. Buy her sugar, buy her sugar. I was waiting for you on the street. I was waiting for you in a bar. I was waiting for you on the street. Fúzi múzi, fúzi múzi. Genius Loci, Genius Loci presents, presents. Katarína Máliková, Pustvopol. No a cenu v kategórii Debut roka získava Katarína Máliková. Gratulujem. Teraz už naozaj. Trošku vysoko. Ďakujem. Ja som si povedala totiž to, že buď poviem iba ďakujem, alebo poviem, vymenujem to na to, by bolo strašne nudné a dlhé. Takže asi každý vie, komu, čo, kde a ako ďakujem, takže ďakujem. Backstage s Tomášom Hudákom a Jurajom Tabačkom. Dámy a páni, áno, toto je ešte stále backstage a my už sa v tomto momente tešíme na Katarínu, ktorá príde a skúsime s ňou viesť dialog. Uvidíme, ako to dopadne. Katarína Máliková dostala cenu za debut roka. Je to baba, ktorá študovala konzervatóriu v Banskej Bystrici a potom aj tu na VŠMU. Ahoj, vítaj medzi nami. Čau, ahoj. Čau, poď sem. Poď medzi nás, Katka. Ako sa máš? Nikto nečakal, že dostaneš takúto otázku potom, ako si sa dvakrát prešla na pódium. Máš sa dobre? Ešte stále som v šoku. A veríš tomu teda, hej, aj keď to bolo na druhý pokus? Tak držím to v ruke, ak je to hmotné, tak asi áno. Výborné. Prosím ťa, väčšinu vecí, alebo teda všetky veci, ktoré sú na albume, si vymýšľala ty, komponovala a dávala dokopy? Áno. A tí všetci ostatní ľudia, ktorí s tebou boli na pódiu, oni sú tiež Katarína Máliková? Áno. Krásne, si sen každého moderátora, fakt rozvité vety. Ja som, mňa by ešte zaujímalo, že kto ti navrhoval tieto dnešné šaty, lebo vyzerajú fantasticky. Ďakujem, to je Pôjd. Pôjd? Pôjd, ja mám pivnicu. Výborné, ďakujeme. Ty si samozrejme nominovaná ešte vo viacerých kategóriách, ale máš ty dnes nejakého svojho favorita? To je pre teba ten, čo ti urobí ten deň príjemný, aby si mohla mať rada ľudí. Wow, tak ja som sa potešila už len, že Objav vyhrali ľudové mladistva, lebo som za nich hlasovala. Ono sa nedalo nevšimnúť, že aj oni sa potešili a je možné, že sa im podarilo potešiť ešte predtým, ako bol dôvod sa potešiť. Tak aj ty to oslav dneska so všetkými kámošmi zo svojej kapely. Pozdravujeme aj fanúšikov, ktorí hlasovali za Katarínu Málikovú. Držíme veľmi palce a... Pekný večer ešte. Držíme palce naďalej. Tešíme sa s tebou, dámy a páni, Katarína Máliková. A teraz nám už zahrá Katarzia. Michal sa narodil na miesto, ktorému sa smial. Omyl prírody a predsa tak výnimočný zjav, tak prázdny a krásny, tak bez citu. Neskúšaj s ním mať ani gram súcitu. Umenie podľa neho stojí na ľudských troskách, vraj na tom tiež fičím, vraj som sprostá. Myslím,
pod očami tá bolesť a prejde. Myšom s pravdou ísť nechce a nejde. Kruhy pod očami a hlboké vrázky vytvorí ti dokonalú ilúziu lásky. Kruhy pod očami tá bolesť a prejde. Myšom s pravdou ísť nechce a nejde. Kruhy pod očami a hlboké vrázky vytvorí ti dokonalú ilúziu lásky. Akože halo. Boli sme v tomto meste každá. Milovať ho je čistá samovražda. Je metafora na Rowwood Park. Jeho život VIP swingers party. Si zhypnotizovaná. Stále má 2 metre výšky a IQ 1000. Nízke len to, že sa teší, ak ťa zničí. Sme súčasť jeho masakru. Má svoju vlastnú haha krú. Rešpekt k ľuďom nulový. Rieši celé dni, koho ešte uloví. Kruhy pod očami, tá bolesť ťa prejde. Myšom s pravdou ísť nechce a nejde. Kruhy pod očami a hlboké vrázky vytvorí ti dokonalú ilúziu lásky. Je to také tajné, že to vie celý štát. Myšo nikdy okrem seba nemal nikoho rád. Kruhy pod očami, tá bolesť ťa prejde. Klave a moži. Inak to nevie, baby. Ďakujeme a želám vám ešte krásny večer. Bilancujeme rok 2016, sledujete nás na rádio Hlavy.sk, počúvate v rádiu FM, v rádiu Devín a dávame počas dnešného večera aj rady, ako dotiahnuť svoj hudobný výstup k dokonalosti. A v roku 2016 na slovenskej hudobnej scéne vzniklo viacero spoluprác, hosťovačiek, duetov a toto je naozaj cesta, keď oslovíte niekoho, kto má viac fanúšikov, kto je sympatickejší, kto je populárnejší, to nemôže nefungovať. No a my sme sa snažili byť aj praktickí a hľadali sme, kto je ten, koho by ste mali pozvať, aby vám urobil dobrú pieseň, na koho možno sláve sa trošku zviesť. A tá odpoveď je veľmi jednoduchá, našli sme ju pomerne rýchlo a je pomerne výrazná. A až tak, že máme pocit, že si tento hlas zaslúži aj špeciálne ocenenie. Kto je tým hlasom, ktorý všetci chcú mať, ktorý už mnohí mali, a ostatní ešte len budú mať vo svojej hudbe. Kto je ten zlatý hlas? Poďte sa na to pozrieť. Radiohead Awards. Rádiohlavy 2016. V kategórii Zlatý Benetín sú nominovaní Folk Rap featuring Juraj Benetín. Katarzia featuring Juraj Benetín. Vec featuring Juraj Benetín. A mám ich stále v hlavách, nejde ich dostať von. Juraj Benetín featuring Juraj Benetín. Ale počkajte ešte, ja tu mám napísané aj meno víťaza. Cenu v kategórii Zlatý Benetín získava Juraj Benetín. Ale mám aj zlú správu. Juraj Benetín tu s nami dnes nie je. Ale nie je urazený. My sme mu cenu odovzdali už skôr a Juraj vám posiela aspoň pozdrav. Radiohead Awards.
Rádiohlavy 2016. Ahojte. Chcem sa vám všetkým veľmi pekne poďakovať za ocenenie v kategórii Zlatý Benetín. Je to pre mňa veľká čest. Bohužiaľ dnes nemôžem byť s vami, pretože ako vidíte som v štúdiu. Natáčam spoluprácu tentokrát s metalovou skupinou. Natáčajú taký detský album a chceli do toho vniesť trošku otcovského prvku. Každopádne veľmi ďakujem a pozdravujem všetkých nominovaných v kategórii Single Roka. Sú to veľmi dobré pesničky. Špeciálne jedna. Potlesk pre víťaza ceny Zlatý Benetín. Áno, hlas Juraja Benetína budeme počuť aj v ďalšom nominačnom džingli. Aj on má jednu teda spoluprácu, nie priamo on, nominovanú na single roka 2016. No, a cenu v tejto kategórii, a to je veľmi pekná cena, hej, vyberať z najlepších pesničiek roka, a je to ďalšia z cien, o ktorých ste rozhodli vy, poslucháči Rádia FM, tak túto cenu príde odovzdať, a akože nemusíme okolo toho chodiť nejak špeciálne, moja najobľúbenejšia moderátorka, ktorá s mimoriadne šarmantným kolegom uvádza najlepšie ranné vysielanie v slovenskom éteri, Dominika Jašková z rána na FM-ku a s ňou Juraj Hrčka. A Juraj Hrčka je herec, tak to pripomeniem pre istotu tiež a máte ho možnosť v týchto dňoch vidieť v jednom zásadnom filme a dôležitom v súčasnosti v úlohe Michala Kováča mladšieho vo filme Únos. Nech sa páči. Dobrý večer. Čaute, zdravím divákov tu v Starej Tržnici aj poslucháčov pri rádiových príjimačov. Jedne, čo ma osobne veľmi mrzí, že takáto výnimočná akcia nie je vysielaná aj v televízii ako hlavný program, ale tak snáď sa to vráti. Dominika, ahoj. Dobrý večer ešte raz. Je pred nami kategória, v ktorej je konkurencia veľmi veľká. Poďme si pripomenúť nominovaných. Radiohead Awards. Rádiohlavy 2016. V kategórii Single Roka 2016 sú nominovaní B-Complex, Past Lessons for the Future featuring Jan Verich. Nikto si nikdy nesmie myslieť, že je nieco víc nebo lepšího než ten druhý. Billy Barman, Sloboda. Fall Grab, Dim featuring Juraj Benetín. Katarzia, Milovať s hudbou. Budem sa v noci milovať s hudbou. Budem sa v noci milovať s textami. Para, Linda. Na ceste domov, vo výškach stromov, roky vo vesmíre mi znú nám. Mimoriadne skladby, všetkých 5. Sám by som nevedel vybrať. Videli sme. Po obálke je ale iba jedna skladba, jedno meno, alebo jeden názov kapely. Juraj? Môžem. Otvor. Cenu v kategórii Single Roka za rok 2016 získava mimoriadne talentovaná a odvážna dáma. Môžem? B-Complex! Za single Past Lessons for the Future! Dobrý večer. Ďakujem vám všetkým.
nemám rada veľmi patetické reči, ale nie som rada, že táto skladba vyhrala. Nie som rada, že som ju musela urobiť, ale som rada, že nie sme radi spoločne a že si rozumieme prečo. To vôbec neznamená, že by som si to nevážila, alebo že by som nebola šťastná. Som veľmi rada za vašu podporu a za všetko. A mám vás rada a dúfam, že budú ľudia v podobnom duchu a v podobnej láske voči ostatným fungovať aj do budúcnosti, aby nás neovládol strach, ale aby to, čo nám pán Verich svojimi veľmi silnými slovami, teda Masarykovými, ale všetci vieme, povedal. Takže ďakujem vám ešte raz, ďakujem všetkým, ktorí mi veria a ma podporujú a všetci, ktorí si zaslúžia podporu. A takisto gratulujem všetkým nominovaným, myslím, že rovnako by si zaslúžili tú cenu tiež. Backstage s Tomášom Hudákom a Jurajom Tabačkom. Takže single roka je jasný, jednoznačný a myslím si, že všetci sme spokojní. Čo poviete? Ste spokojní? Hej, výborné. Backkomplexka už prichádza k nám a my blahoželáme samozrejme k oceneniu. Matej, poď medzi nás. Tuto si prístup čau, k tejto čau. Paličke. Čau. Čau. Prosím ťa, základné otázky. Prečo si vybrala Vericha? Pretože ten odkaz je taký silný a ja som mala potrebu alebo pocit už dlhšie, že by sa umelci a všeobecne ľudia mali ozvať a nebyť ticho, pretože nie je ani taký problém s ľuďmi, ktorí hovoria tie veci, ktoré nám vadia a ktoré sú zlé. Oveľa horšie je, keď sú ľudia ticho, keď je dôležité, aby sa ozvali, keď sa niekomu deje nepravo, napríklad v autobuse a celý autobus je ticho, lebo však to není môj problém. Teraz to nie je náš problém a možno to náš problém raz bude a nenechajme to zájsť tak ďaleko. Toto je čistá revolta a myslím si, že sa k nej treba pripojiť, takisto aj celé toto odovzdávanie cien je jednoznačne počiarknuté práve týmto trackom alebo touto pesničkou. My ti za ňu ďakujeme, lebo je to naozaj je to dobrý moment, ktorý myslím trošku ako zapína ľudí, aby sa na veci dívali inak, aby boli pozornejší. No a ešte mi povedz, že aký bol tvoj typ, že kto by to tak ako mohol, čo? Tak ja som není úplne, že by mi nedochádzalo. Viem, že je taká situácia, kedy to ľudia berú a možno neskromne poviem, že som vedela, že sa to možno takto skončí. Ale jednoznačne Corben, Para, Folgreb, aj Katarzia urobili výborný kus roboty minulý rok, zaslúžia si to. Možno je to trocha nefér hudobne. Tá skladba možno nie je taká silná, ale ja som rada, že ten odkaz, alebo to, čo mala splniť, splnila. A oveľa radšej by som teraz s vami vtipkovala a dala nejaký stand-up. Ale bohužiaľ, možno na budúce v kategórii Jan Benetín. Blahoželám ešte raz. A s odkazom Mitrát lidi sa pozrieť na to, čo nás čaká teraz. Dnes ešte spoznáme víťazov žánrových kategórií. Držiteľa ceny Album roka, cena kritikov, uvidíte Max Bazovský v špeciálnom vystúpení s Chaosom, Billy Barman a ich tajného hostia a aj držiteľa ceny za prínos do hudby. Matiu dnes ešte uvidíme účinkovať naživo na rádiohlavách. Príde čas, teraz ale dostane priestor jedna z mimoriadne obľúbených kapiel v rádiu FM, kapela, ktorej to teraz v singli roka nevyšlo, ale ešte dnes večer očakáva, ako dopadnú v kategórii Album roka podľa poslucháčov a Album roka podľa kritikov. A je to kapela, ktorá má už veľké skúsenosti s rádiohlavami. Už má 5 takýchto cien. Cenu za Album roka, cenu za single roka a ešte jednu cenu za single roka a boli aj najlepšou koncertnou kapelou a nováčikom roka. Dnes večer vystúpia spoločne s mladou dámou z kapely, ktorá to má ešte celé pred sebou a pri ktorých sa zdá, že budú mať dobrý rok 2017. Na rádiohlavách 2016 naživo Billy Barman a Ella Tolstová z Tolstoys. Zvratky, pravosť, slovo.
čo stichlo, 12 dievčat v kúte naraz zvyklo. Sebavedomie už máme vyššie, ráno v objatí vieme byť tichšie. Billy Barman s Elou Tolstovou na Rádiohlavách 2016. Sme asi tak v tretine, možno čas si to tak zrekapitulovať, opýtať sa, páči sa vám to zatiaľ? To je dobrá odpoveď, ďakujem pekne. No a dostávame sa do ďalšej časti, ideme teraz odovzdávať tak hrozne veľa cien za radom a veľmi dôležitých cien. Máme pocit, že máme v Rádiu FM podchytenú slovenskú hudobnú scénu, dávame jej priestor v programe D2
V hudbe, ktorej veríme, slovenskej muzike sa venuje Nika. Priestor dávame v demovnici veľmi benevolentne a veľmi otvorene tým začínajúcim. A máme množstvo žánrových cien, ktoré tiež dávajú priestor možno menej exponovaným, okrajovým, o to farebnejším a šťavnatejším slovenským hudobným kusom. A aby to bolo komplet, tak sa aj v tomto ročníku spájame s Rádiom Devín, ktoré takisto odovzdá niekoľko žánrových cien. A mám pocit, že je to veľmi pekné, keď to takto medzi umeleckými hudobnými okruhmi v RTVS funguje. Ďakujeme pekne za podporu. Viem, že je tu aj generálny riaditeľ rozhlasu a televízie Slovenska Václav Mika. Dobrý večer, pán riaditeľ. Pokojne venujme potlesk. Stretneme sa tu takto, dúfam, aj o 10 rokov a verím, že máte aj vy dobrý pocit, aký dobrý večer sa to dnes deje a aký priestor dostáva slovenská hudba. Ideme odovzdať najskôr žánrové ceny Rádia FM. O týchto cenách, o nomináciách, aj o víťazoch rozhodli žánrové poroty, a teda ľudia, ktorí sa rozumejú jednotlivým žánrom. A prvá cena, ktorá nájde svojho majiteľa, je cena v kategórii World Music a Folk a odovzdajú ju Ľubica Záborská Zajacová a Vladimír Potančok. Ľubica je hudobná vedkyňa, autorka knihy Slovenská scéna World Music, zatiaľ jedinej oficiálnej publikácie o tomto hudobnom žánri u nás a je angažovaná aj v ďalších aktivitách súvisiacich s World Music. No a potkana toho poznáte veľmi dobre z Rádia FM, každú stredu uvádza program Hudba Sveta FM. Nech sa páči. Dobrý večer, prajem. Ja by som chcel najprv povedať iba pár čísel. Táto kategória je tak ako keby taká trošku hybridná. Je v nej zároveň World Music a aj Folk. A tohto roku sa nazbieralo, teda za ten minulý rok sa nazbieralo 24 albumov, o ktorých rozhodovalo 14 porodcov, z toho traja boli zo zahraničia, takže bolo tam trošku aj taká zahraničná optika. A čo je pozoruhodné, tak to je jediná kategória, v ktorej do finále nepostúpilo 5, ale až 6 finalistov, pretože tam bola naozaj veľká tlačenica na konci a rozhodovalo sa v nejakom takom rozstrele, ale nakoniec až 6 albumov postúpilo do finále a toto sú tieto. Radiohead Awards. Rádiohlavy 2016. V kategórii World Music Folk 2016 sú nominovaní Balkan Sambel Šlamastika, Jednofázové kvasenie Rybí menuet, Budeme plávať vždy proti prúdu a rovno Katarína Máliková Pustvopol, Klena a Klenoty Škaredý deň v Chujave, Longital Divoko, rozpletiem, čím sme boli spletení, Števošanta a Ostrov Tri krížiky, Malé krížiky ako nás obásne. Dobrý večer. Dúfam, že z týchto šiestich nominovaných vyhrá ten, ktorý je naozaj najlepší. Takže cenu v kategórii World Music Folk za rok 2016 získava Katarína Malíková za nahrávku Pustvopol. Ja som zabudla zase poďakovať. Tak teraz už by som sa konkrétne poďakovala Potkanovi, Jarke Vlčkovej, všetkým vlastne, koho aj nepoznám a kto hlasoval za mňa. Teda ďakujem všetkým porodcom. A taktiež by som strašne chcela poďakovať ľuďom, ktorí teraz robia osvetu slovenskej World Music a snažia sa ju pretlačiť do zahraničia. Takže Potkan, Ľubka Zajacová, takisto Jarka Vlčková, ktorá dneska nemohla prísť, lebo má zlomenú nohu, tuším. Takže ďakujeme a tešíme sa z tohto. A tak.
Radiohead Awards. Rádio Hlavy 2016. V kategórii hip-hop, rap, R&B 2016 sú nominovaní Danosť a Gebot, Fúzia. Nejdu zabudnúť, s časom iba zabudnú, aj keď časy povinú na živé. Karaoke Tundra, futurologický kongres. Zarábame čas, splatíme čas, potrebujem čas, kľúče. Moja reč, offline. Podaj mi len majke, spravím očané a hňad. Ustavím ten hajba, spravím očané a hňad. Tma, Rytmus, krstný otec. Desi, nečum, presiť, decibeli, hreč, fleku, trochu jazzu, na tie hlavičky do obvezu, čo odvezu na áro, lebo... Vec, domáce potreby. Vždy sa vrátim, keď si spomeniem, pohár je prázdny, tak ho dolejem. Cenu v tejto kategórii odovzdá Idajna a Laci Strike. A Idajnu poznáte z programu Bez pózy FM, uvádza ho každý štvrtok v rádiu FM. No a Laci, choreograf, tanečník, učiteľ, člen poroty tejto žánrovej ceny, aj on rozhodol o víťazovi. Dobrý večer všetkým prajem. Dobrý večer. Keď som tancoval asi 20 rokov už, tak sa ma Jano Ďurovčík opýtal, že čo som spravil pre slovenský hip-hop. Ja som povedal skromne, že ani nič veľmi. A sa teším, že teraz, keď už tancujem 30 rokov, tak vlastne dneska konečne niečo urobím poriadne pre slovenský hip-hop, lebo odovzdáme cenu, že nahrávka roka. Tak sa na to poďme rovno pozrieť. Takže nahrávka roka v kategórii hip-hop, rap, R&B získavajú Vec za domáce potreby. Vygumovaný, počúvam ten príbeh. Kedy bude svadba, kedy bude svadba, kedy bude svadba, kedy bude svadba. Čo svadba, jaká svadba, v kuse iba svadba. V sobotu, mami, áno, vtedy bude svadba. Nevadí, aj tak je tu neskutočne dobré. A tak si obliekam. To mal vyhrať niekto iný, asi podľa mikrofónu. No čo mi to dorobíte, ja som bol hentam na druhej strane budovy, prosím vás. Ďakujem veľmi pekne. Už sa mi takéto niečo stalo zo stereo farboslepo a teraz je to druhýkrát, je to príjemný pocit. Mal som si pripraviť niečo, no. Ale viem, že som chcel, viem, že keď som včera rozmýšľal nad tým, že čo keby som to vyhral, čo by som povedal a bolo to... Mám tam strašne veľa hostí, takže ich nebudem všetkých vymenovávať. Tá platňa je v podstate celá o hosťoch a ja som rád za každého, kto ju podporil kúpou alebo aj kľudne kliknutím na YouTube alebo na hociakom hovienku. Budem troška dlhšie rozprávať, no a čo? Ja som... boli sú rôzne pásky, akože sú biele, oranžové, a už som proste rôzne farby, ja ich nerozoznávam moc. Ale dal som taký joke, že a ty nemáš bielu farbu? Ne, že biela farba je tí, čo vyhrali. A ja som mal fakt pravdu, ty kokos. A dal som to iba ako joke. Som rád, že som to vyhral a už treba ísť preč, lebo sú tu ďalšie kapely, ktoré sa potrebujú dostať k mikrofónu. Ďakujem, ja som Vec, Brančikováč. A vy ste moji fanúšikovia, ste skvelí. Čau! Rádio Hlavy 2016. V kategórii Elektronická hudba 2016 sú nominovaní Bejus, Lounge Life. Chaos, No Future Volume 1. Anavi, Between the Sign. Strún, Solar Preludes. Trust Me, Amanda. Elektronika, tradične silná kategória, žánrová kategória na rádiohlavách.
Predtým, než odovzdáme cenu víťazovi, rád by som spomenul na jednu vec a nerád by som na to zabudol. Ceny, ktoré dnes odovzdávame, tieto sošky, pripravujeme podľa návrhu Bety Majerníkovej, ktorá je takýmto spôsobom každoročne s nami. Bety, ďakujeme. Ďakujem aj Mire Podmanickej, ktorá podľa návrhu Bety Majerníkovej pripravila junákov pre ročník 2016. No a ďalšieho takéhoto junáka odovzdáme a odovzdajú ho v kategórii elektronika Jure Žlíška z Folgrep a Matve Kaščák. Obaja sú členmi poroty, ktorá rozhodovala o víťazovi v kategórii elektronika. Asi netreba pripomínať, že Jureš má s rádiohlavami už bohaté skúsenosti, tak to pripomeniem pre istotu. Nech sa páči. Dobrý večer, ja som Jureš. Ja som Matve. Ja som Matve, čaute. Dostali sme pokyn z režie, že mali byť veľmi stručný, tak my sme si aj tie úlohy rozdelili podľa toho, že kto to vyhrá, čiže... Dúfam, že mám správnu obálku. Takže cenou v kategórii elektronická hudba získava Chaos za nahrávku No Future Volume 1. Ďakujem všetkým za hlasy, za support. Klasicky nemám nič nachystané, to som celý ja. A ďakujem za všetky hlasy aj za túto možnosť tu stať a dúfam, že ďalšie roky budú ešte lepšie ako tento. Ďakujem. Rádiohlavy 2016. V kategórii Hard and Heavy 2016 sú nominovaní Ono, Reconstruction and Synthesis, Poetry in Telegrams, Melancholy. You try, but this one I was no reason. Rats Get Fat, Hnev. Rust to Dust, Vortex. Symbiosis, Inertia. Normálne som cítil teraz, ako sa trasie tá podlaha. No, celkom dobre nám to odsýpa, ideme teraz napraviť trochu aj štatistiku. Tak hovorí sa, asi to aj tak je, že je nejako málo žien v hudbe. Tak cenu v tejto kategórii prichádza odovzdať dámam Karolína Uherčíková a s ňou Xo. Karolína bubnuje v kapele Insane a Xo má rád tvrdú hudbu, aj keď je z Hexu. Príjemný, krásny večer, priatelia. Sú tu nejakí metalisti, priatelia? Výborné, a ešte okrem toho viem, že tu medzi vami stojí alebo sedí presne 5 metalových kapiel, z ktorých verím, že určite každá by sa potešila z tejto sošky. Ja iba poviem takú vec, že ja som dneska bol prvýkrát pustený z domu po 5 mesiacoch. 5 mesiacov má moja malá dcérka Ema, takže budeme držať palce. Nám sa páčia všetkých 5 kapiel, ale iba jedna môže vyhrať. Priatelia, môžeme ísť na to, ste pripravení? Počkajte, ešte urobím jednu fotku, dobre? Poprosím pána osvetľovača, či by nám mohol zasvietiť nad stený dav. A... ak by ste mohli zdvihnúť všetky ruky, to bude krásna fotka, ktorá sa objaví na sociálnych aj nesociálnych. Môžete teraz. Takže cenu v kategórii Hard and Heavy za rok 2016 získava kapela Ono s nahrávkou Reconstructions and Synthesis. Yeah.
chceli by sme sa poďakovať takýmto spôsobom za podporu. Je to taká príjemná záležitosť do ďalšej práce a do nejakých albumov ďalších, čo už chystáme a pomaly nahrávame. A ďakujeme za podporu všetkým fanúšikom, čo si kúpili CD-čko alebo prídu na koncert alebo proste čokoľvek. No, myslím, že ten metal to potrebuje. Vďaka. Backstage s Tomášom Hudákom a Jurajom Tabačkom. Máme za sebou 4 žánrové kategórie a ako ste mohli vidieť, druhá cena pre Katarínu Málikovú. Teraz už medzi nás prichádza Erik Oswald zo skupenia Kios. Erik, poď medzi nás, prosím ťa. Takto. Čau, čau. Ahoj, ahoj. Pocity všetko vieme, že sú dobré, máš tu svojich fanúšikov, môžeš si to overiť. Povedz, aby teraz dvihli ruky, alebo nejak... Uvidím. Neuvidíš, ale budeš ich počuť, skús si to. Tak nech zdvihnú ruky. Hore ruky, ako do fanúšikov, ja Chaos. Čistý party boy, nech zdvihnú ruky. Prosím ťa, ty si mal nejakých favoritov v rámci dnešného dňa? No podľa mňa bol pre mňa Strum favorit v elektronike. Takže ty si akože taký, že predbehol si svojho favorita? Viac menej. Neveril som moc tomu. Neveril si tomu, ale je to reál, normálne si s tým spokojný a je to akože výsledok tvojej práce, je to takto dobré. Isté, že. Mne sa páči, keď ja môžem porozprávať dlhú vetu a ty len pritakáš. Dobre, je to ešte nejaký message, posledná veta, ktorú by si povedal, hovoríme o tom, že vlastne máme byť dobrí k ľuďom. Máš nejaký takýto message? No, nemali by sme byť zakomplexovaní a mali by sme byť dobrí k ľuďom. Skôr hľadať cesty, než ich rušiť. Ďakujem pekne, ďakujeme. Prepáč, dosť som ťa do toho dotlačil, nebolo to úplne fér. Ďakujeme a gratulujeme, všetko dobré. Drž sa, ahoj, čau. Katarína Máliková, ktorá si odniesla čau. Dnes už druhú sošku, poď na chvíľku medzi nás. Ahoj, my sa už poznáme. Ahoj. Prosím ťa, prepáč, ja som ti to dvakrát ukradol a ty si dvakrát pozdravila. Dovoľ, aby som ťa posunul viac dopredu. A prosím ťa, povedz, že prečo akože ty si študovala ten folklór, alebo sa mu venuješ, lebo to je úplne tvoja jednotka, alebo... Alebo si úplne náhodne sa k tomu dostala, že budem robiť toto. Tak ja som od 5 rokov po folklórnom súbore, prakticky do 15 vystupovala. Ako sa volá folklórny súbor, v ktorom si od 5 rokov? Detský folklórny súbor Brezinky z Polomky. A potom som spievala chvíľku v gymniku a teraz spievam muzičke, takže áno, ten folklór mi je taký trošku prirastený. Takže ak sa venujete folklóru, tak to viete dotiahnuť a sem a dostať cenu za Radiohead Awards. Ďakujeme pekne, veľmi aplauz pekne. Želáme. Gratulujeme. Opäť máme sme sa niečo dozvedeli. Máme tu ešte víťaza v kategórii hip-hop. Poď tuto medzi nás. Poď sem, Brančík, ahoj. Radšej. Prosím ťa, áno. Čo máš nové? Nie. Priatelia, neviem, či ste to videli, ale toto je človek, ktorý si naozaj cenu zaslúžil, lebo dal úplne najdlhší beh. My sme jeho hlavu sledovali asi 15 minút pred tým, ako sa zjavil pred vami a fakt dal, že normálne run forest run. Dal si to? Potvrď mi to, prosím ťa. Dal som to dobre, ne? Dôstojne. Na pána. Tým, že si vysoký, tvoju hlavu sme sledovali. No nie, ale dobre, toto je koľka tá soška? Tretia. Výborné, áno. Branči vie počítať, to je... To je Brančiva tretiu sošku, priatelia. To je z toho, že reperi vedia rátať. Ale nie, no je to podľa mňa parádny zážitok, že ty si vydal EPčko a šup ho tam, soška. 6 trackov, z toho ešte jeden remix navyše. Fú, takže... asi stačilo. Tak na budúci rok, teda o 4 roky zase. Možno stačí single. Takže o 4 roky, 2 pesničky od Brančiho. Ďakujeme Brančiu, gratulujeme, užij si to dneska večer. Ďakujem, ahoj. Čaute. Masívne gratulácie, ďakujeme, ahoj. A posledná kapela v prvých 4 žánrových kategóriách, Ono. Ahoj, vítaj. Ahoj, prosím ťa, my si musíme utriediť, kto sa s tebou bude rozprávať. Prvé, čo musíme urobiť, poď bližšie k našej paličke. Prosím ťa, cítil si tam silnú konkurenciu v tvojej kategórii? Jednoznačne, tam je všetkých tých 5 kapiel je super, takže... Máš ich napočúvané? To by som nepovedal, mám vypočuté asi. Čiže hovoríš, že vlastne ste zvíťazili vo veľmi príjemnej a dobrej konkurencii, ktorá akože znamená, že na Slovensku to funguje. Jednoznačne, ja si myslím, že na Slovensku je kopa dobrých metalových kapiel.
Ja by som sa ešte opýtal, vaša skupina, kapela Ono, fungovala už strašne dlho, do roku 99, potom sa tam vymenilo osadenstvo, ty si jediný ostal. Ako berú váš úspech zakladateľa tej skupiny? No, to nie som ja ten jediný, čo zostal. Ja som dostal tú rolu hovorcu skôr, ale zakladatelia sa dívajú a usmievajú sa. Tak pozdravujeme, držíme veľmi palce, vypočujte si určite kapelu Ono, je to vynikajúci album. No a v tejto chvíli si vypočujeme hip-hopovú kapelu. Moja reč. Zlatá soška. Ako sa máme? Vaše ruky, jo! Yeah! Smiešná, ako si myslíš, že si na zemi jediná, na zemi jediná, nevnímáš. O tebe nesnívam a že mi nechýbáš, takže mi nechýbáš. Všade je toľko žien, uliciach to vie z toho, aké sú krásne, nádherné. Je to ťažké, viem, ale vážne chcem, aby to bolo jasné. Že ti neverím, tvoje romány, všetky tie chlováky, ktoré mi tlačíš do hlavy. Nevinné pohľady, šetri slovami, za fotkami školačky a chlad tam, kam nemáš pozrieť. Voláš mi celý deň a si chceš niekam odviesť, no ja ti nedvihnem. Už nie som len tá obec, ja nikam neprídem. Nevrav, že máš problém, nemôžeš ma chytiť ako tieň. Dávno vieš, že už ma neoklamu tvoje oči. Každá už by zabila pre tvoje nohy. Tvoje vosky by som podával vo forme drogy. Ja som ti dal všetko, ty mne nežbíš, to je zločin. Podľa hladky výstrihu viem, jak si na tom. Kto sa prvý chytí, bude taxikárom. Čumím za tým zadkom, ide za ďalším chlapcom. Ready, jak vždy mu rozbiť sny. Smiešne, ako si myslíš, že si na zemi jediná. Na zemi jediná, nevnímáš. O tebe nesnívam a že mi nechýbáš. Takže mi nechýbáš, nie. Všade je toľko žien, uliciach to vie z toho, aké sú krásne, nádherné. Je to ťažké, viem, ale vážne chcem, aby to bolo. Nakupuje make-up s veľkou vášňou, dievča z tvárov, ale Greta Garbo. Nafoluje vejpák jeho karcov, len co pánok má 200 párov. A je to ako zákon mať veľa šatov. Chlapov, že má veľa kašov, tak ich nechá tárať, ak je mega krásna. Zväčšia nadra, nech ich seda platia. Dievča, dievča, ty si extra trieda, flirtuje so sebou pred zrkadlom, je tak riešna. Patrí je dobrý rok, si mal dobrý rok, tá byť, že rojský kôň tu ide o život. Ona je dievča ostriekaného plácna, vie jak na bohatého pána. Hraná, láska v očiach, máš mať Oscar, zlatá soška za chlapa v troskách. Smiešná, ako si myslíš, že si na zemi jediná, na zemi jediná. Vnímaš, o tebe nesnívam, že mi nechýbaš, takže mi nechýbaš, nie. Všade je toľko žien, uliciach to vrie z toho, aké sú krásne, nádherné, je to ťažké, viem, vážne chcem, aby to bolo jasné. Ho! Ježiš Fengerer! Potres prvú kapelu. Kde sú vaši ruky? Jo! Yeah! My vám ďakujeme. Moje meno je super, to je Kompo. Díky moc. Moja reč na Rádio Hlavách 2016, v Rádiu FM, v Rádiu Devín, aj na Rádio Hlavy SK s obrazom. No a tento víkend sa začal už v piatok. Už niekoľko rokov sa tento slávny víkend začína
Radiohead Awards festivalom v priestoroch Slovenského rozhlasu. Na dramaturgii tohto festivalu spolupracuje Rádio FM s Rádiom Devín. Naozaj to nie je iba o oceňovaní hudby, ale aj o veľkom priestore pre slovenskú hudbu. No a aj na tomto oceňovaní sa podieľa Rádio Devín a ideme v nasledujúcich minútach odovzdať žánrové ceny, ktoré pokrýva práve Rádio Devín. A začneme kategóriou jazz. Cenu odovzdajú vedúca odboru hudby RTVS Zuzana Adamkovičová a Ľuboš Šrámek, jazzový klavirista. Ľuboš inak držiteľ ceny Rádio Hlava za rok 2015 práve v kategórii jazz. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak poďme sa rovno pozrieť, že komu možno dnes večer pristane táto soška na stole. Pozrime si nominácie. Rádio Hlavy 2016. V kategórii Jazzová hudba 2016 sú nominovaní Eugen Vizvári, Part 2 for Jaco, Lukáš Oravec Quartet featuring Bob Mincer, Ali, Peter Adamov, Portrait. Si krásna žena, vzácna pani, opakuj. Sisa Michalidesová a Benito González, Dream Rhapsody. Valer Miko Trio, Vibrations, States, Emotions. OK, čiže priatelia, dobrý večer. Nastala povestná chvíľka napätia. To bolo v našom skromnom žánri. Dovolte mi teda predstaviť vám tohto ročného laureáta. A čiže cenu v kategórii Jazzová hudba 2016 získava pán Eugen Vizvári za album Part 2 for Jaco. Teším, že túto sošku odovzdávam práve Eugenovi. Včera večer, keď hral na festivale Radiohead Awards, som hovorila, že možno sa uvidíme na pódiu, tak teším sa, že sa stalo zase pravdou to, že každý rok sa nám, našemu tímu, ktorý tvorí dramaturgiu festivalu, podarí do tej dramaturgie vsadiť na to najlepšie a že sa ten náš kus zhoduje so kusom poroty. Takže teším sa, že na festivale bol Eugen Vizvári s projektom Jaco, a že tu dnes stojí na pódiu. Gratulujem, pekný večer. Dobrý večer. Ďakujem veľmi pekne všetkým porodcom a hlavne ľuďom, ktorí mi pomáhali spolupracovať na tomto albume. Ďakujem. Rádio Hlavy 2016. V kategórii Klasická hudba 2016 sú nominovaní Cluster Ensemble plays Philip Glass. Eva Šušková, Secret Voice Electric. Iva Bitová a Mucha Kvartet, slovenské spevy Bélu Bartóka. Janáčková filharmónia Ostrava, David Porcelain a Tribute to Jan Levoslav Bela. Milan Pala, Marian Lejava a Symfonický orchester Slovenského rozhlasu, husľové koncerty Karola Šimanovského a Albana Berga. Sme veľmi radi, že meno víťaza v kategórii Klasická hudba nám oznámia šéf-dramaturgička Rádia Devín Eva Rajselová a hudobný redaktor RTVS Tomáš Boroš. Dobrý večer. Ja by som chcela len odkázať na začiatok všetkým pánom Wagnerom, pánom Mozartom, pánom Beethovenom tam hore. Páni,
klasická hudba žije aj v 20. aj v 21. storočí, aj 12. marca 2017. A kto je víťazom albumu roka, vám už povie môj kolega Tomáš Boroš. Príjemný večer všetkým a pre niekoho bude teda zvlášť príjemný tento večer. Cenu v kategórii klasická hudba 2016 získava Milan Paľa, Marian Lejava a Symfonický orchester Slovenského rozhlasu za album Huslové koncerty Karola Šimanovského a Albana Berga. A cenu prevezme vedúca odboru hudby a špecializovaných programov pani Zuzana Adamkovičová. Dobrý večer, no vidíte teda, že vedúca odboru hudby pokrýva rôzne žánre, pred chvíľkou som to bola v kategórii jazzová hudba, teraz klasická hudba, ale mal tu stáť v prvom rade mimoriadny huslista Milan Paľa, potom vynikajúci dirigent Marian Lejava a 76 členy Symfonický orchester Slovenského rozhlasu, ktorý je interným telesom RTVS. No keďže sa sem sosrne zmestí, a dvaja menovaní solisti a pán, teda solista a pán dirigent majú umelecké povinnosti, tak teda cenu som prišla prevziať ja. Veľmi si to vážim, toto ocenenie, pretože bola to krásna spolupráca s týmito úžasnými umelcami a o to ma to viac teší, že to získava naše rozhlasové teleso, Symfonický orchester Slovenského rozhlasu. Tak pekný večer a držte nám palce ešte. Rádiohlavy 2016. V kategórii Experimentálna hudba 2016 sú nominovaní BIOS, Fluorescent Minerals. Jamka, Inter Alia. Klára a Ján, druhý debut. Prší, prší, len sa lejete, zatvárať vylád bebe. Prší, prší, len sa lejete, zatvárať vylád bebe. Prší, prší, len sa lejete, Motors, live in Budapest. Strún, Solar Preludes. Najmladšia kategória na rádiohlavách a hneď poznáme meno víťaza v experimentálnej hudbe. Dozvieme sa ho od Silvie Zvarovej, hudobnej redaktorky RTVS a Samča Brata Dážďoviek. Samčo Brat Dážďoviek, držiteľ rádiohlavy 2015 v kategórii experimentálna hudba. Dobrý večer. Večer, ahojte, sme radi, že experimentálna hudba je tu s nami už druhý rok. Je to hudba, ktorej veríme, ktorú máme radi a ktorú radi vysielame. Sam, čo máš, nejaký tajný tip? Mám tajný tip, Katarína Malíková to bude podľa mňa. Tak čo, povieme? No, musíme sa pozrieť, ak je to naozaj, lebo, ale bude to Malíková. Dobre, tak cenu v kategórii experimentálna hudba 2016 získava Klára a Ján alias Andrej Danovci za album Druhý debut. A to je váš tip. Takže dobrý deň. V podstate ja som tu len na zastúpenie, pretože mali tu stáť Klára a Ján momentálne, ale Ján ochorel, takže som to musel prevziať za nich. Ale mám tu takú zdravicu od nich, došla mi MP3, že to mám pustiť. Dúfam, že to bude počuť.
Je? Ako už vám Andrej iste povedal, museli sme zostať doma, pretože Jan ochorel. Chodil nedostatočne oblečený a na chvarol. Teraz pije zázvorový čaj s citrónom a spolu so mnou na vlnách rádia FM Slovenský rozhlas 4 sleduje priamy prenos z udelovania cien rádio Hrad Award za rok 2016. Jan, veď povedz niečo aj ty. Ešte raz dobrý večer. Mrzí ma, že som svojou nedisciplinovanosťou spôsobil, že si nemôžeme prevziať zo školosobie. Už sa cítim lepšie, ale ešte nie som úplne v pohode a preto priamy prenos z udelovania cien rádiože a davar za rok 2016 počúvam spolu s Klárou na vlnách rádia FM Slovenský rozhlas 4 Tepla domova. Mám vymedzený čas čárka, takže pristúpime hneď k veci. Ďakujeme porote. Výrobcom softverov. Andrejovi. A písateľkám statusov na nemenovanej sociálnej sieti, ktoré nám poslúžili ako texty. Čas sa naplnil a vy už určite čakáte na ďalšieho interpreta. Takže ešte raz ďakujeme a dovidenia. Užívajte. Ja tiež ďakujem. Boli žánrové ceny, veľa mien pribudlo do zoznamu víťazov a objavia sa čoskoro aj na rádio Hlavy.sk a objavia sa aj títo víťazi žánrových cien o chvíľu v zákulisí u Šoka s Tomášom. Predtým mal opäť priestor na živú muziku a vyberáme teraz práve zo žánrových cien z kategórie jazz. Aj on bol nominovaný za rok 2016 a spoločne s kapelou vám na rádio Hlavách 2016 zahrá Peter Adamov. Thank you.
it fits. We have all the time to care for everything. This is the place, this is the way, this is the day. Are you happy to go anywhere? And so many lives are spent in the street. Trust yourself and then you'll be free. This is the place, this is the way, this is the day. No matter what people say. Vítajte opäť v backstage. No tak my máme za sebou tri žánrové ceny a máme taký dobrý zvyk, že keď niekto vyhrá cenu, chceme sa s ním porozprávať. Ako už bolo vyššie uvedené, 72 členný orchester sa nám sem nedostane, ale snažíme sa sem dostať niekoho. V tomto momente je to Eugen Vizvári, ktorý samozrejme bodoval v niečom, čo nazývame jazz. Ahoj. Ahoj, ahoj. Dobrý večer. Ako sa cítiš dnes tu na? Cítim sa super, vôbec som to nečakal. A keď som počul tie nominácie, myslím konkurenciu, len ukážky, tak som už si vôbec nerátal. Moto toho celého je Mid Rád ľudí. Je taký jazz? Je práve jazz o tom, že prenáša tú takú pozitívnu energiu? Tak jazz je vlastne hudba dosť voľná. To znamená, že tým dáva väčšiu možnosť vlastne preniesť tú celú situáciu. Je to jednoduchšie tým pádom. Ty ešte dneska budeš hrať, lebo som si všimol, že beháš hore dole, hrávaš vo rôznych zoskupeniach. Či to už bolo posledný krát, že si už sme dneska mohli počuť? To už bolo všetko. Super. Možno taká posledná vec ešte. Čo myslíš, že by mali mladí robiť, ak by chceli hrať jazz? Alebo možno sú takí, ktorí sa boja. Myslia si, že proste jazz je hudba, ktorá dneska ľudí až tak nezaujíma. Myslím, že celkovo nielen v jazze, ale treba ísť po pocite, to je celá vec. Celkovo v hudbe. Hudba je o tom vlastne, o ničom inom. OK, dobre. Ďakujem veľmi pekne, gratulujeme ešte raz k oceneniu. Držíme veľmi, veľmi palce aj sa albumom a snad sa vidíme aj o rok. Dúfam, že budete poctivo nahrávať. Ďakujem pekne. Eugen Vizvári. Ďakujeme pekne, gratulujeme, všetko dobré. Ďakujeme. Priatelia, toto je moment, kedy by sa za nami mala dostaviť Klára a Ján, čo je vlastne Andrej Danovci. Prebehla malá debata s ním a naznačil, že nie je vhodné, aby s nami viedol dialog, keďže aj monolog, ktorý mal vlastne ako ďakovaciu reč predviesť za pultíkom, že to bolo reprodukované. A nie je podľa mňa schopný pripraviť toľko materiálu, aby bol pripravený odpovedať na otázky, ktoré ani my pripravené nemáme. Všimli ste si, že som použil slovo pripravený trikrát a nie preto, že by som bol pripravený, skôr naopak. Tam je jednoducho dôležité, že sme sa dohodli, že sa rozprávať nebudeme. A preto využijeme tento čas, aby sme si tak podebatovali. Tomáš, čo nové? Ako sa ti to tu dnes páči? Pre mňa fajn, na môj vkus trošku veľa žltej, ale inak je to v pohode, takže... No ale mne sa páči, že sa tu striedajú pesničky, ľudia, interpreti, je tu mnoho ľudí, ktorí... Toto by som si tak chcel akože overiť. Je tu niekto, kto sa dnes večer, čo ja viem, nebojím sa povedať slovo, baví? Je, asi 13. Fantastické. Skúsme inak.
Je tu niekto, kto sa dnes večer prišiel milovať s hudbou? A ruky hore, kto sa dneska cíti za vodou? Super, tak budeme pokračovať ďalej, priatelia. Poďme sa z backstage rovno pozrieť, čo nás dnes večer ešte čaká. Dnes ešte uvidíte Katarínu Málikovú, spoznáme víťaza hlavnej ceny Album Roka, aktuálneho držiteľa ocenenia nadácie Advance Investments a zažijete aj zostavu Petie, The Eels a Numery v špeciálnom vystúpení. Sledujete a počúvate priamy prenos zo Starej tržnice v Bratislave. Odovzdávame Radiohead Awards 2016, ceny slovenskej hudbe. No a ideme práve k tej pasáži tých mimoriadnych špeciálnych ocenení. Cenu odovzdá nadácia Advance Investments, cenu odovzdá Slovenský ochranný zväz autorský a odovzdáme aj cenu za prínos do hudby. Teraz ale svoje slovo vypovedia hudobní kritici. To je partia ľudí, ktorá rozumie hudbe, je to partia ľudí, ktorí pozostávajú z členov redakcie Rádia FM a redakcie ďalších médií, ktoré sa venujú hudbe, alebo aj hudbe, a spoločne takisto posudzujú albumovú kvalitu predchádzajúceho roka. No a mali by byť akousi protiváhou hlasu ľudu. Tento rok to vychádza naozaj špeciálne a veľmi významne sa kritici zhodli s vami poslucháčmi až v štyroch nomináciách v albumových kategóriách. Neviem teda presne, čo z toho usúdiť. Asi toľko, že aj vy máte dobrý vkus a dobré ucho na hudbu. Poďme ale zistiť, komu udelia tento rok alebo za minulý rok cenu za najlepší album práve kritici. A cenu prichádzajú odovzdať Vlado Janček a Tomáš Prokopčák. Áno, Vlado je z kapely, ktorá si cenu od hudobnej kritiky prevzala minulý rok, z kapely Saténové ruky. A Tomáš Prokopčák, ten je z Osme, počuť ho môžete pravidelne vo štvrtok v Rádiu FM, v Popo FM a je jeden z tých, ktorý rozhodoval v tejto kategórii v cene podľa kritikov. Nech sa páči. Dobrý večer. Označenie hudobný kritik je také veľmi čudné a keď ešte niekto má za tých kritikov rozpráva, tak je to čudné na druhu. Ale hudobný kritik, alebo kritik vo všeobecnosti je človek, ktorému stačí jednoduchá vec. Aby aspoň jednému človeku ukázal, že toto je zaujímavá hudba, že toto sa oplatí počúvať, toto počúvať chcete a toto by sa vám mohlo páčiť. A my dúfame, že týchto 5 albumov, ktoré sú nominovaní, sa vám páčiť bude. Radio Hlavy 2016. V kategórii Album roka cena kritikov 2016 sú nominovaní Billy Barman, Dýchajúce obrazy. Katarína Máliková, Pustvopol. Rodí sa všetko čerstvé. Katarzia, Agnostika. Hodinový hotel, hodinový. Longital, Divoko. Rozpletiem, čím sme boli spletení. The Eels, Ornamental or Mental. Takže cenu v kategórii Album roka 2016, cena kritikov získava Katarína Máliková za album Pust Dvopol. Blahoželáme. Asi ani není možné, sa mi zdá. Ďakujem krásne. A vlastne, komu som ešte tak konkrétne nepoďakovala, to sú prispievatelia na naše CDčko, pretože my sme nemali na to, aby sme nahrali náš debutový album, tak nám prispelo asi 130 ľudí na to, aby sa to uskutočnilo. Takže ďakujeme naši prispievatelia z crowdfundingu. A dobre, to je jedna vec. A druhá vec teda, keďže je to cena kritikov, strašne by som sa chcela poďakovať a vzdať úctu teda tomuto oceneniu a teda dúfam, že nesklamem a budem neviem, ako sa to povie.
No, viete, čo myslím. Ďakujem. Backstage s Tomášom Hudákom a Jurajom Tabačkom. Katarína Malíková získala tretiu sošku na dnešných Radiohead Awards za rok 2016. Naposledy v Lani sa to podarilo Saténovým rukám, ktoré tiež si odnesli tri sošky, predtým duším aj Corbin Dallas takéto niečo dokázal. Takže aj tento rok sme našli zlatý hat-trick a Katka príde na chvíľočku k nám, pretože ju čaká aj hranie. Ahoj. Katka, čau. Ty si si dnes zabehala. Ty už sa tu cítiš normálne asi ako doma medzi nami. Aký je to pocit? Tretia soška. Čo s tým budeš robiť doma, povedz nám? Leštiť. Presne. Leštiť. Čo sa robí so soškami? Leštia sa. Čo si dnes raňajkovala? No, ja sa priznám, že ja som bola taká nervózna, že ja som dneska skoro nič nejedla. Celý deň? No, večer som si niečo už dala. A čo to bolo? Skôr si pila alebo jedla? To prvé. Dobre. Teba ešte čaká vystúpenie, takže to uvidíme, ako sa spieva a hrá s prázdnym žalúdkom, takže chod sa postupne pripraviť. Blahoželáme ešte raz. Katarína Maliková, kto by to bol povedal? Ty si to čakal, že práve... Áno, ja som to čakal medzi 7 a 9, prišlo to trošku neskôr. Nie, no tak málo kto to asi čakal, ale je to jednoducho žatva. Ona prišla na žatvu, prišla si zobrať toľko sošiek, koľko je možné a potom na budúci rok uvidíme, či vydá album alebo nie. Ale keď nie, tak bude mať do zásoby a môže meniť s inými kapelami. No. Akože, že nedáš mi, ja mám 3, poďme si vymeniť. No... Každopádne, asi vo viacerých kategóriách sa ani nedalo byť nanominovaných, takže maximum trojka je tam. Blahoželáme ešte raz. No a v tejto chvíli nám neostávam nič iné, iba ohlásiť Katarínu Málikovú. Thank you.
Katarína Máliková na Rádio Hlavách 2016, naozaj mladá dáma, ktorá opantala aj publikum, aj kritiku, má za sebou vydarený rok 2016. Vstúpila do tohto večera ako tá, ktorá má najviac nominácií a zatiaľ ich za radom všetky premieňa. Uvidíme, ako dopadne tá záverečná kategória Album roka podľa poslucháčov. No a naozaj patrí medzi mimoriadne úspešné, medzi tých, o ktorých sa veľa hovorí. A dostal som chuť dnes večer spomenúť si aj na to, ako sa to celé začalo. Katka, neviem, či si to pamätáš, ale bol to mail do demovnice Rádia FM a ja vám z neho prečítam. Katka vtedy napísala: Moje meno je Katarína a medzi moje záľuby patrí vozenie sa MHDčkami a zabúdanie veci po autobusoch. Pochádzam z Polomky a mám najväčšie uši, aké ste kedy videli. Skladaniu sa venujem od malička, kedy som merala zhruba 128 cm, vážila 19 kg a keď počujem ľudovku, tak to vo mne vždycky všetko zovrie a už len dúpem, spievam na plné hrdlo a točím sa ako turbína. Do demovnice som sa prihlásila, lebo neviem, čo od radosti so sebou. PS, kam mám poslať fotky? Ďakujem. To je Katarína Máliková, venujte ešte jeden potlesk. Taká normálna, úprimná a talentovaná. Katarína Máliková, patria jej Rádio Hlavy 2016. Ešte chvíľu tlieskajte. Ja si len prehodím kartičky, už je dobre, ďakujem. No a na chvíľu odbočíme od Rádio Hlav. Rádio Hlavy to je také morálne ocenenie pre tých, ktorým sa niečo pekné podarilo urobiť minulý rok. Ale máme tu aj jedno pomerne praktické, špeciálne ocenenie, ktoré pomôže pri tom, aby niečo pekné ešte len vzniklo. Máme pocit, že je dobré práve na takomto podujatí a na takomto ceremoniáli podporiť novú hudbu a podporiť mladé kapely. A preto každoročne odovzdávame aj cenu nadácie Advance Investments, ktorá práve pomôže ku vzniku nového albumu. A túto cenu už v priebehu času získali Puding pani Elvisovej, kapela Fúzi Múzi. Tá mala práve svoj debut dnes nominovaný na Rádiohlavách 2016 a pomohla práve cena Advance Investments. Cenu získala aj Tante Elze a minulý rok kapela Max Bazovský. A poďme zistiť, komu pomôže v nasledujúcich mesiacoch. Cenu odovzdajú Maroš Bôcik z nadácie Advance Investments a Marek Konečný z kapely Max Bazovský. Dobrý večer, ahojte. Takže cenu nadácie Advance Investments a finančnú odmenu vo výške 2500 eur získava Chaos. Krásny večer prajem a ja by som dodal iba toľko, že náš album je na dobrej ceste a vy sa máte na čo tešiť. Ďakujem veľmi pekne. Toľko to bomb po sebe som dneska ani nečakal. A dúfam, že z toho spácham niečo veľmi kvalitné a zaujímavé. Ďakujem všetkým. Ďakujem. Backstage s Tomášom Hudákom a Jurajom Tabačkom. Takže priatelia, Chaos, opäť ďalšie žne, pretože je to druhá cena v rámci dnešného večera. Počkáme na neho, kým vybehne hore, lebo máme na neho naozaj haldu záľudných otázok, ktoré ho rozoberú na molekuly. V prípade, že príde. Ty by si čo robil s 2500 eurami, Šoko? Ja by som ich daroval na dobrú vec, na rozvoj seba. To je šlachetné, to je šlachetné. Chaos je inak z Dubnice a my sme sa o ňom dozvedeli jednu zaujímavú vec. Je zvláštne, že robí elektroniku, keď je to Dubnica. No, ale čo je na ňu zaujímavé, je to človek, ktorý vyštudoval niečo, čo by vás v živote nenapadlo, že vyštudoval a potom sa začal venovať hudbe a presne na to sa chceme opýtať, ale nejako nevidíme, že by Erik prichádzal medzi nás. Už sa mihol a dáva to po schodoch brutálnym tempom. Ahoj, poď nám. Wey. Čau. Gratulujeme teda v prvom rade. Ďakujem,
Ahoj. Ahojte znova. Počuj, my sme to dozvedeli, že ty si vyštudovaný sklár, človeče. No, fúkač. Ešte fúkaš sklo? Už nefúkam sklo dávno, ale fúkal som sklo. A čo si vlastne robil? Čo to bol? No, umelecká hutná škola. Čiže za pecov sme boli a ešte mi zostali zhorené chlpy doteraz. Wow. Takže my sme tí klasickí v prvej línii za tým teplom a čopchajú tie píšťale donútra, do vane. Čiže keď je nejaké napätie, tebe sa chlpy nepostavia? Už nemajú jaké na ľavej ruke. Asi vpredu. Ale okrem toho si grafik? Áno, momentálne. Si spokojný so spracovaním grafickým dnešného večera? Určite áno, už som ho chválil. No výborné, všetko pochválené, my chválime teba. Ty, keď sa nájdeš ťaž, pochváliš nás, ale teraz by som to nesilil. Ešte raz gratulujeme. A všetko dobré, no nech to hrá, nech je to taká dobrá elektronika. Lebo niektorí ľudia to volajú elektrika. Ďakujeme. Erik Oswald a Chaos, no a my teraz predávame slovo Martinovi. Chaos o chvíľu aj na tomto stage, predtým ale ďalšia cena. Cenu za významný prínos do rozvoja slovenskej hudobnej scény odovzdáva na rádiohlavách Slovenský ochranný zväz autorský. A prichádzajú túto cenu odovzdať Ľubomír Burger, predseda predstavenstva, a Matúš Jakabčic, predseda dozornej rady SOZA. Páni, dobrý večer. Dozvieme sa meno víťaza ceny za významný prínos do rozvoja slovenskej hudobnej kultúry. Milí priatelia, dobrý večer. Je nám cťou, že môžeme dnes oceniť osobnosť, ktorá má v histórii slovenskej hudby nezastupiteľné miesto. Spevák a skladateľ, ktorý sa na hudobnej scéne pohybuje už viac ako 45 rokov a za ten čas sa stal autorom alebo spoluautorom takmer 400 pesničiek. Stal sa známym svojim pôsobením v skupine Modus, potom sa vydal na solovú dráhu, počas ktorej vydal 8 solových albumov. Je autorom takých hitov, ako napríklad Veľký sen mora, Dievčatá, Vyznanie, Ty, ja a môj brat, kapely starnú, ale aj skladby Úsmev, s ktorou spolu so skupinou Modus získal Bratislavskú líru pred 40 rokmi. Jeho hudba a melódie sa nám všetkým dostali pod kožu a veríme, že ešte dlho pretrvajú. Dobrý večer. Milí priatelia, je nám mimoriadnou cťou, že dnes večer na Rádiohlavách 2016 môžeme odovzdať cenu Slovenského ochranného zväzu autorského za mimoriadny prínos k rozvoju slovenskej hudobnej kultúry skladateľovi, spevákovi, klavíristovi Jankovi Lehockému. Pekný večer vám prajem všetkým. Som veľmi rád tejto cene, ktorú sa rozhodla SOZA mi prideliť. Ďakujem pekne za túto cenu ešte raz. Bol som, kedysi hrával som vo Večku a teraz som sa preniesol sem ku koncu, takže to je výborné, to je dobré znamenie. Takže priatelia, ešte raz vám všetkým ďakujem. A majte sa pekne. Je tu veľa dobrej muziky, takže dovidenia zatiaľ.
2016, opäť hudba naživo. V nasledujúcom vystúpení sa spoja dvaja víťazi ceny nadácie Advance Investments. Minuloročný Max Bazovský a súčasný víťaz Chaos.
Max Bazovský a Chaos na Rádiohlavách 2016. Chaosovi teda držíme palce, aby využil výhru z dnešného večera na užitočné veci a aby sme sa dočkali dobrej muziky aj v tomto roku. No a dnes doplňame kolekciu Rádiohlav o víťazov, o tých, ktorým sa darilo v predchádzajúcom roku. Každoročne ale odovzdávame aj cenu nadčasovú, ktorá teda ale zvyčajne reflektuje dianie v predchádzajúcom roku. Sme pred mimoriadnou cenou za prínos do hudby. Laureátmi tohto ocenenia sú už nezávislé vydavateľstvá, ktoré cenu získali v prvom ročníku, v ktorom sme túto cenu odovzdali. Betty Majerníková, Pavol Maruščák, Marián Varga a Juraj Kušnierik. Sú to mená, ktorým môžeme zatlieskať aj tento rok. Práve preto hovorím o tejto cene ako o nadčasovej. No a o tejto rádiohlave rozhodujú redakcie Rádia FM a denníka N. Dnes cenu za prínos do hudby odovzdá Oliver Rehák, hudobný redaktor denníka N a Daniel Baláš, hudobný dramaturg Rádia FM. Dobrý večer. Dobrý večer. Ja len ak môžem niečo poradiť, Max Bazovský, na tej kolená to si nezvykajte chodiť, lebo jedného dňa sa vám určite stane, že sa nepostavíte. Určite. Ale dovtedy máte ešte kopec času. Toho roku sme sa rozhodli spolu s denníkom N odmeniť taký dobre načasovaný a potrebný výkrik, že aha, tu sme a radi by sme už začali vyvážať konečne niečo iné ako autá. Ale najprv si k tomu pozrime film. Vzájomná podpora a propagácia domácej hudby. To viedlo slovenské vydavateľstva k tomu, aby sa spojili a vytvorili kompiláciu, ktorá je na Slovensku unikátom. Ostrov hudby pokračuje v odkaze zosnulého publicistu a moderátora Juraja Kušnierika, ktorý svojou nevyčerpateľnou energiou a obrovským počtom reportáží, recenzií a rozhovorov výrazne prispel k pozitívnemu rozvoju domácej hudobnej scény za posledných 20 rokov. Inšpiráciou bol aj Jurajov obľúbený Island, kde si miestna scéna výdatne pomáha. Otcom tejto myšlienky je spoluzakladateľ značky Gergas Richard Čermák, ktorý pre svoju myšlienku najskôr nadchol Šinu, šéfku Slnko Records, a k ním veľmi rýchlo pribudli aj vydavateľstva Dead Red a I Love Music a agentúra Real Something. Kompiláciu Ostrov hudby zastrešilo občianske združenie Lala Slovak Music Export. Výťažok z kompilácie bude použitý na podporu vzdelávania, spolupráce a prezentácie slovenskej hudby doma aj v zahraničí. Pamätám si, že Richard, keď sa mi ozval, napísal mi, že mi píše ako prvej, že má takýto nápad, tak hovorila som si, že to je výborné, že to niekto vyslovil, lebo viacerým z nás chodilo niečo také po hlave, že ten odchod Jurajov, že to určite nebude len tak, že určite tá diera, čo po ňom vznikla, to prázdno, sa musí ničím zaplniť, že nám vlastne nechal nejaký odkaz. A sme potom tak pátrali, že čo ten odkaz jeho vlastne je. A strašne som rada, že to Richard vlastne vyslovil a vyslovil konkrétnu vec, lebo tá vec okamžite zhrnula v sebe to, čo Juraj mal v sebe, to spájanie. Že on to nedelil tú hudbu na nejaké žánre alebo henty, tamty, to on každého chcel podporiť. Čiže sa tam vlastne vyslovením tej jednej veci z Richardových úst vlastne spojilo veľa vecí naraz a spojilo to veľa ľudí. Nikdy sme sa takto vlastne nestretli, tak ako sme sa začali stretávať. A to stretnutie nebolo jedno, ale bolo ich viac. Čiže niečo sa udialo. Ten prínos pre scénu je ten, že vďaka tejto kompilácii sa niektorí hudobníci možno mohli zoznámiť. Spojilo to scénu elektronickú s nejakým indie popom, indie folkom, alternatívnou scénou, rôzne žánre, rôznych hudobníkov, rôzne vydavateľstva a dáva to ako celok nejaký ucelený zmysel, aspoň teda z môjho pohľadu. A podľa mňa sa tam stretli výborné pesničky a výborní ľudia a celé je to zaštitené dobrým nápadom, výborným nápadom.
hovorím, pre mňa to bola proste podsta, lebo OK s Gergazom sa poznám asi najviac s chalaňmi, ale či to bolo Sonko Records a teda konkrétne menovite Šína, hej, ktorá chodila na stretávky, či to bol vlastne Turzik za Dead Red Records. To sú labely, ktoré sú naozaj etablované, zabehnuté na Slovensku a dlhé roky, alebo respektíve ako I Love Music vlastne nejak sa vyvíjal, tak nebudem sa tajiť tým, že som prirodzene sledoval vlastne aj ostatné labely na Slovensku a ako tvoria, ako sa správajú, čo robia. Jednoducho neberiem to ako konkurenciu, berem to ako keby bojovanie za jeden účel. Hej. Proste všetci sa snažíme reprezentovať nejakú slovenskú tvorbu, slovenskú kultúru, ktorou sa snažíme proste nejakým spôsobom vlastne aj expandovať, ale aj exportovať. Čo nás spája, je silnejšie a väčšie ako to, čo nás delí. Teraz akože taká zvláštna situácia, lebo však v tom videu ste počuli v podstate všetko, tak čo už my tu teraz nejak môžeme hovoriť, tak asi len pozvať na pódium strojcu celého tohto nápadu, ktorým je Ríšo Čermák. Asi už bolo všetko povedané, čiže všetko to, čo som si pripravil, vlastne už je tam. Mne ostáva už len poďakovať osobne ľuďom, vďaka ktorým celý koncept Ostrovu hudby vznikol. A sú to ľudia Šína, zo Slnka, Alexovi Čerevkovi z Lala Export Music Office, Táni, a Martinovi a rovnako aj Mirovi z I Love Music, ktorý teraz sedí doma a opatruje malé. Zdravíme. A ďakujeme tiež Rádiu FM a Denníku N a díky zvukárom, dizajnerom, všetkým. Najmä asi človekovi, na ktorého odkaze bola celá kompilácia postavená. Díky Ďurovi Kušnerikovi za tento odkaz. Držíme ho ďalej. Je to výborné. Ostrov hudby a cena za prínos do hudby 2016. Asi nie je lepšia príležitosť, ako postaviť superkapelu práve po tejto cene. Vyzerá to tak trošku, že ale našťastie hľadiska aj tejto scény nepatrím k tejto skupine a jej základ tvorí kapela The Eels, ktorá má za sebou mimoriadne úspešný rok 2016 a veľa pocestovala. Pripája sa k ním Pišta Královič a Pavel Javorník z kapely Numery a producent Petie. Sú to všetko mená, ktoré sa objavujú na kompilácii Ostrov hudby, to asi dáva logiku. A navyše spoločne reflektujú rok 2016 aj tým, že nám pripomenú ten znovu objavený záujem a debatu o diele Deža Ursinyho, ktorý oživuje jeho syn Jakub. Takže na Rádiohlavách 2016 The Eels, Numery, Petie a Let's Make a Summer, Beatman cover. Rádiohlavy 2016. Thank you.
Tomášom Hudákom a Jurajom Tabačkom. Ahojte, ahojte opäť z backstage'u. Dostávame sa už pred finále, úplne finále dnešného rozdávania cien. Už o malú chvíľu sa dozvieme, kto nahral uplynulý rok album roka podľa vás, teda podľa vášho hlasovania. No a my chceme za nás dvoch povedať, keďže sa už lúčime z backstage'u, že sme strašne radi, že sme tu mohli byť, pretože pre nás je to obrovská šanca stretnúť ľudí, ktorí robia super hudbu a doplniť si naše CD, zbierky. Áno, naše CD zbierky, je to fantastické, okrem toho, že máme možnosť nahlas rozprávať na ľudí, ktorých je pomerne veľa, tak naozaj tým, že vy formujete vlastne názory nás všetkých, tým, že nejakí ľudia, alebo teda nejakí hudobníci vyhrávajú ceny, tak my následne vieme, aké CDčka si kúpiť a čo si treba doštudovať do ďalšieho ročníka RHA. No a to sa snažíme a vlastne aj tu, ako ste videli v tom backstage, ideme naozaj do hĺbky. Snažíme sa zistiť informácie o jednotlivých interpretoch, ktoré sú hlboké, ktoré sú silné, ktoré nejakým spôsobom zasiahnu naozaj aj
aj toho naozaj už kvalitného fanúšika, ktorý už všetkému rozumie, všetko videl a všetko čítal. Ale sami ste prišli na to, že my tými našimi hĺbkovými analýzami, tými jednotlivými naozaj dobre mierenými otázkami sa dokážeme dozvedieť informácie typu, že Katka Máliková má šaty napríklad. No, alebo tak. Priatelia, ďakujeme vám, že ste dnes prišli sem. Ďakujeme, že hlasujete v RH. Ďakujeme za to. Ďakujeme vám za to, že hlasujete, pretože RH je tu aj vďaka vám a Rádio FM je tu tiež vďaka vám, takže ostaňte naďalej verní. No a my si ešte trošku posvietime na ľudí, ktorí sú v hľadisku. Chceme vidieť, že kto tu je, kto tu nebol. Robíme si takú menšiu prezenčku, čiže nemajte vôbec obavy. Trošku si na vás posvietime. Dámy a páni, toto je moment, kedy my sa s vami lúčime z tohto backstage-u. Naše mená ste už počuli a myslím, že ich nie je nutné opakovať. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. Vidíme sa s vami kedykoľvek, kedy sa s vami vidíme. A teraz už Martin Staňo, ktorý vám prezradí, kto nahral minulý rok album roka. Ďakujeme pekne páni za backstage a ja teda sa hlásim z hľadiska, ale všetci sa ma boja, sa tak rozostúpili, ale nebojte si, ja si vás nájdem, ja si nájdem nejaké ďalšie miesto, určite ma kamera nájde a vy sa bojíte určite, že sa vás niečo budem pýtať a ja sa vás budem niečo pýtať, ale ste chrbtom, takže v podstate nikto nevie, kto odpovedá. Nebolia vás ešte nohy, nie je to dlhé? Je to perfektné. Dá sa to sledovať, hej, zatiaľ mňa kríže hrozne bolia. Ja keď takto dlhšie stojím, už nie som... Aj u teba už? Áno, áno, to už je vekom. To už... A kto myslíte, že to vyhrá? Určite máte nejaké tipy v kategórii album roka, blížime sa k záveru a teda ideme spoznať víťaza. Máte nejaký tip? Katka Máliková. Katka Máliková. A u vás? Katka Máliková. Katka Máliková. Že by to bola ona a vy si čo myslíte? Favorit už je hore. Favorit je hore, dobre. A kto vyhrá v kategórii ale album roka? Lebo teda B-komplex tam nie je. No tak Katka Máliková. No je to zatiaľ také záhadné, lebo Katka Máliková už vystúpila na Rádiohlavách, hej. Vystúpili vlastne už všetci, aj Katarzia, aj Ilz, aj Billy Barman. A koho sme tam ešte mali nominovaného? Je to proste všetko vybavené. Čikiliky tu a tí zahrali hneď na úvod. Takže asi to bude inak, no niekto vyhrá z tých nominovaných aj v kategórii Album roka. A my sa naozaj dostávame k záveru Rádiohlav. A ideme spoznať víťaza v kategórii Album roka podľa vás, poslucháčov. A cenu v tejto kategórii odovzdajú Martin Višňovský a Maroš Hečko. Zastupuje kapelu, ktorá zvíťazila v tejto kategórii minulý rok, kapelu Čikiliky Tua. A Maroš Hečko je šéf-dramaturg Rádia FM. Takže ideme do finále. Album roka, ktorý je takou vrcholnou cenou tohto podujatia, tohto oceňovania, ste si vybrali vy sami. Takže najprv by sme sa mohli pozrieť na tie nominácie. Ja by som ešte chcel poďakovať RTVS za to, že nám umožňuje takýto nádherný event spolu s našimi sponzormi, ktorými sú Ticketportál a automobilka Citroën. Ďakujeme mestu Bratislava, že nám spravilo kampaň a je spoluúčastné na tomto ceremoniále. A teraz si pozrieme už nominovaných na album roka za rok 2016. Radiohead Awards. Rádiohlavy 2016. V kategórii album roka 2016 sú nominovaní Billy Barman, Dýchajúce obrazy. Čikiliky Tua, 3x4 rovná sa 13. Katarína Máliková, Pustvopol. Katarzia, Agnostika. Eels, Ornamental or Mental. OK. Cenu v kategórii Album roka 2016
získava František Čaštník, čiže moji kamaráti zo skupiny Billy Barman za album Dýchajúce obrazy. Gratulujeme. Ďakujeme krásne. Juraj hovorí, že mám hovoriť ja, lebo nemáš hlas? Nemám hlas. Ďakujeme, sme naozaj veľmi dojatí, prekvapení, v šoku. Chceme poďakovať všetkým ľuďom, ktorí nám dali hlasy. A v tejto veľmi silnej konkurencii, práve nášmu albumu, sme naozaj veľmi poctení. Takisto ďakujeme skupine Corbin Dallas, že minulý rok nevydala žiadny album. A asi by som mal spomenúť ľudí, ktorí na tom pracovali a ktorým veľmi pekne ďakujeme. Čiže v prvom rade Marek Rakovický, producent. Takisto tým ľudí, ktorí s nami pracuje v posledné roky. Náš manažer Miloš Oríšek, venované tebe. Chalani, ktorí s nami jazdia, zvukári, Peťo Paulen, naši technici, Marek Vrábel, špeciálne pozdravujeme do Mikuláša, do CPZ-ky. A Tomáš Tabiš takisto. Ďakujeme všetkým hosťom, všetkým ľuďom, ktorí na tom robili, ďakujeme. A ďakujeme RTVS a Rádiu FM, pretože keby tu neboli, tak by to tu nebolo. Díky moc. Billy Barman, kapela, ktorá nahrala najlepší album roka 2016. A to je skoro všetko. Víťazov poznáme. Ja tu mám napísanú takú vetu, že sme takí seriózni, že to platí, obálky sme nezamenili. Trapas. Áno, tak toto platí, v tejto kategórii je to správny víťaz. No a je pred nami, však sami to už vidíte, ešte jedno vystúpenie. A keby som mal dať takto na záver ešte jednu radu, ako byť úspešný, ako zaujať, tak priniesť nahrávku, ktorá prináša silné posolstvo a odkaz o dobe, ktorú žijeme. A toto teda nie je vôbec nejaké veselé ani vtipná rada, pretože tá doba, o ktorej hovoríme, je doba, v ktorej sa opäť hľadá nepriateľ, v ktorej sa inakosť opäť začína tváriť ako problém, namiesto toho, aby bola tým, čím má byť, a teda tou najlepšou inšpiráciou. A hovoríme o dobe, v ktorej sa robí sranda z lásky a z rešpektu k ostatným ľuďom. Ale pozor, zas nechcem byť nejaký pesimistický a negatívny, to by nám vôbec nepomohlo. Zároveň ide o dobu, v ktorej si čoraz viac ľudí začína vážiť slobodu, v ktorej si čoraz viac ľudí začína uvedomovať, aké dôležité je mať úctu k ostatným a aké je v pohode byť niekedy možno aj tak naivne a úplne obyčajne slušný. A je to zároveň doba, v ktorej sa mnohí hlásite k odkazu, o ktorom hovorí záverečná pieseň, single roka 2016. A je úžasné, koľký ste sa zapojili do našej výzvy, ktorú sme zverejnili len na začiatku tohto týždňa, a koľký ste poslali svoje fotografie s tým, že za týmto posolstvom stojíte, že jednoducho stojíte za úctou a slušnosťou. A vy sa teraz uvidíte, vy, ktorí ste poslali fotografie, dali k ním hashtag #MeetRadLidi a uvidíte sa počas záverečného vystúpenia, o ktoré sa postará dáma, ktorá je viditeľne iná ako ostatné dievčatá. Je trošku vyššia ako tie priemerné. Aj to je len opätkami.
A spoločne s ňou vystúpi dlhoročný kolega, spolupracovník. A poďme na to. Na Rádiohlavách 2016 B-Komplex a INSO Past Lessons for the Future Midrad lidi. Milí přátelé, krásný, jako vy a já. Tak pozor. Poslyšte ten vzkaz. Mít rád lidi. A milovat lidi. To je to celé tajemství. A jediný recept na štěstí. A to je ten vzkaz. Vy víte, že jsem neroztrhal moc podrážek cestou do kostela a kalhoty nemám na kolenou moc prošoupané od klečení. Ale na jedno jsem vždycky věřil, že nás Pán Bůh udělal všechny stejné. Jeden je bílý a druhý černý, jeden je krásný, jako vy a já. A nebo poďobaný od Neštovic. Ale všem je nám zima, když venku mrzne. A všichni se potíme, když praží slunce. A všichni musíme dýchat, abychom se neudusili. A všechny nás nakonec odvezou. No, jinými slovy, všichni jsme smrtelní. I nesmrtelní. Ale protohle nesmíme jeden z druhého dělat otroka. Protohle každý, ať jeho táta byl prezident, nebo dráteník, musí mít stejnou příležitost žít plný život. Nikdo si nikdy nesmí myslet, že je něco víc nebo lepšího než ten druhý. Možná, že toho má víc makovic, možná, že nosí lepší košile, ale tohle všechno ho jenom zavazuje, aby toho udělal tím víc. Pro ty s menšími bicepci a s horší košili. Rádi lidi. Nikdo si nikdy nesmí myslet, že je něco víc nebo lepšího než ten druhý. Každý může dělat, co chce, pokud přitom nešlape sousedovi na kuří oko. Nevíte opravdu, jaká je to veliká věc, když smíte psát a říkat a učit, čemu sám věříte. Thank you.
mít rád lidi. Mít rád lidi. Mít rád lidi a milovat lidi. To je to celé tajemství. Puzzles for the Future na Rádio Hlavách 2016. Matia, veľká vďaka, že si tento odkaz priniesla v roku 2016 a práve na vlne Drum & Bassu asi sa dostal možno takýmto spôsobom aj do uší, do ktorých by sa inak nedostal. Ďakujeme veľmi pekne. Dám ti priestor. Veľmi nás tešilo, ďakujem pekne. Aj keď teda nesiem už túto raketu, už to nevyzerá, že máme radi ľudí, ale máme stále. Kolegovia z backstageu, kde ste? Poďte aj vy sem takto v závere dnešných cien. A to je naozaj všetko. Máme štvrť tohto roka za sebou. Vyzerá to tak, že bude dôvod sa stretnúť aj na budúci rok. Vy máte pocit po vašom výkone, že sa stretneme aj s vami? Presne ako hovoríš, nemáme. Ako bolo v backstage? Neťahalo vám? Nie, bolo tam príjemne, akurát neviem, prečo som tam stále s ním, vieš. Že... Čiže skromní, majú sa radi a asi tu budú aj na 10. ročníku Rádio Hlav. Na budúci rok nás čaká okrúhle výročie. My inak zväčšujeme každý rok tieto konfetomety, ale toto je maximum. Tento rok som kúpil teda najväčšiu veľkosť, tak na ten 10. asi budeme musieť vymyslieť niečo nové. Inak nevysypte si to, ešte to budeme potrebovať. A ako to uzavrieť? Už sme o tom hovorili v rádiu, rád to použijem opäť. Nedávno nám písala poslucháčka z Trenčína, že jej kolegyne vypínajú rádio v kancelárii, pretože hráme akúsi čudnú hudbu. A my vám sľubujeme, že takúto čudnú hudbu budeme hrať aj v roku 2016 a 17 a 18. Hudbu s nápadom, talentom, hudbu, ktorá vyvoláva emócie, hudbu, ktorú si zapamätáte, ktorá neznie len tak v podmaze, pretože máme radi hudbu. A máte ju radi aj vy? Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujeme Nike Svorenčíkovej, Tomášovi Vadovičovi, Cigimu, ktorí sa každý rok starajú o toto nádherné ocenenie a tento krásny večer o Radiohead Awards. Na budúci rok je to 10. výročie. Budeme radi, keď zostanete s Rádiom FM, budete nás počúvať a vyjadrite sa opäť. Urobíme si spoločne ďalší pekný ročník. No a ideme strieľať teda tie konfety, však poďme na to. Treba to nejak odistiť. Vy to už máte odistené? Šoko, zatiaľ hovor, hej, ja si odistím. Tomáš má odistené. Áno, všetci máme odistené. Dámy a páni, toto je moment, kedy môžeme si zopakovať, či vieme počítať od troch do jednej. Hej, tak to skúsme. Tri. Počkaj. Na teba budem čakať, bracho, lebo nevieš, kde máš spúšť na mobile. Presne. Ale naozaj vyzerá, že toto je najdôležitejší moment večera. A veľmi správne, veď ide o nás. Toto boli Rádiohlavy 2016. Poďme na to. Ďakujeme pekne. Tak predsa aj ty to máš. Trochu neskôr. Majte sa dobre, pekný večer. Ďakujeme. Radiohlavy 2016.